nám, ak na to máš. Bež za nami, ak nám stíhaš. Nevzdáme sa nikdy, brácho. Stoj sa pod cere strachom. Ak to nekončí dobre vec, čo potom ešte nie je koniec. Rôznorodé pohľady na vec analyzuj ako múdry starec. Usmernenie dát je ako usmernenie vody. Datový prúd nezastavíš, narobíš tak škody. Z priehrady si zober príklad hydroelektrárne. Lepo ináč vidú všetky tvoje snahy márne. Silné aj nám musia počuť aj o antropoid. Aby chybu neurobil nie jeden android. Nech sa minulosť nevráti žiadna Lina Heidichová. Aby Gabčíka nemusela skrývať Jana.